Teda 100 lidičky, vítam u toho videa. V tomto videu si ukážeme, ako stanú Bandicam. Hurá, cez to ja natáčam. Tak, pôjdete na stránku. V popisku videa budete mať túto stránku, kde to môžete stiahnuť. Potom dáte ako v 2 Bandicam, to si stiahnete. Potom sa vám ukáže to čo? Ja sa budem stiahovať na obchod, ako na stránke Bandicam. Stránka, to tam sa to stiahuje. A vidíte, už sa stiahuje, vidíte? Môžete trochu čakať. Počkajte. Zase som sám doma, to je husté, som sám doma, mi to baví. Proste, jak niekde som sám doma, tak natáčam videa proste, lebo mi sa to chce proste, lebo proste to je nuda potom sám doma, jak som. Ako budete čakať, makaj. Počkajte, makaj. Mne to bude docela dlho načítať, lebo natáčam. A prosím natáčam. Jo, už to mám. Toto kliknete na to. Klik. Potom sa vám ukáže toto. Čakať chvíľku. A, toto máte češtinu. Češtinu alebo slovenčinu. Kto je Slovák, tak slovenčinu. Češtinu. Počkej, tak ja som napol Čech, napol Slovák. Tak si tam češtinu. Ne, slovenčinu, býva na Slovensku, tak čo? Kde je slovenčina? Slovenčinu, dobre. Dajte OK. Toto vidíte. Toto vás vám ukáže, tady ten toto. Ne, to sa vám ukáže. Dáte ďalej. Podáte ďalej, súhlasiť a toto si necháte, jak to má byť. Tu je najhlavnejší, kam si to chcete stiahnuť proste. Ja si to stiahujem do C-čka. Ne, sem, tu mám CSGO, nie. Prejdete do C-čka a tam si dáte nová složka. Potom tam napíšete, môžete si to, ja to vám tu ukážem, tu mám novú složku a napíšete tam Bandicam. Tak, potom dáte takto, dáte OK, a tam nainstalovať. Ja už to mám, tak to nebudem robiť. Ja to nebudem stiahovať, tak ja to dám pred zatím. A potom sa vám ukáže toto. Toto sa vám ukáže, toto. Tak vidíte, tu už natáčam 2 minúty teprve. Tak, toto sa vám ukáže. Potom, jak si to chcete akoby opraviť alebo nastaviť, tak ja vám to ukážem teraz, hej. Tak, tu máte hlavný. Ja som si dal na spustený Bandicam pri Start to Windows, hej. A ešte, kam to chcete dávať, ako ty videa, čo natočíte, tak kam to chcete dávať, akoby do... Ja som si to dal na plochu, dáte si toto, tak kto chce na plochu, dáte si toto, plocha, zmaknite a dáte OK. Hej. Ale to nebudem robiť, ale som zase vidíte to, natáčaní. Jo, dobre, toto už všetko, hej. A ešte toto ďalej nastavenie, to nič. Tak, dáte video. Toto si všetko proškrtujete podľa mňa. Ja mám ako webky, čo teraz, tak vidíte ma, efekt myši, že toto urobím. Vidíte tú myšku, jak sa také modré. A zopravo si kurovanie ako myši, že vidíte myšku, čo robíte na videu. A to máte, toto nič, to sa máte, že stopnú video, že stopne sa. A potom zase máte nejakú tlačičku, a to mám na F1, tlačíte to a potom sa vám to zase zapne. To je rýchly, a tuto to máte vypnúť, kam to chcete. Tu je snímky. Ja som si dal na jednom klávesi, to je som si dal. Ja som si dal na vysoký kvalitu, myslím, že vysoký kvalitu ste mali, aby ste videli. A toto, čo sa vám natáči to video. Vidíte. Jo, a jak chcete hrať na internete, nejakú hry natáčať, tak to tiež, tak ja si to nemôžem robiť, tak nič. Tak si to nastavíte takto. Proste. Vidíte to. Jo, ešte, videli ste moje videa, možno ste videli, neviem. Jak som mal tú hudbu jenom, kde ste mi nešli slyšet, ani kameru ste nemali. Jak som si dal nastaviť, toto som si dal. Win, 7, sound. Aj tu som si to dal. A potom som dal OK.
potom ste ani neslyšeli s těma, a potom ste jenom slyšeli tu hudbu, čo som mal na internetu spustenú. To ste jenom slyšeli. Tak, to sa mi tiež niekto pýtal, Maťo Kerekeš. Zdravím. No, tak, jak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber, koment aj. Tak zatím u dalšího videa sa vidíme, tak zatím čau čau a užite si video.